máme svoj štýl. Chalani, my nemáme hotel pre Lauru. Laura Decker sama na jachte obplávala svet v 16. Môže spať u mňa. Počúvaj, nemali sme ísť po Tommyho na letisko? Tommy Caldwell je americký lezec z Oscarového filmu. Ideme. Má čo? Jaj Mára. Mára Holeček dal alpským štýlom prvovýstup na 8000-ku Gašerbrum. Ja mu objednám pizzu a idem. A zmestí sa sem vôbec? Zastav. Zastav tu. Máme svoj štýl a baví nás to. Už 20 rokov. Festival Hory a mesto. Od 27. do 31. marca. Cinemax Bory. Borimo.